Pred nejakým časom sme robili videjko, ako začať s Airsoftom. To videjko je stále aktuálne, stále sú tam dobré rady na začiatok a Marek bol skvelý vo vysvetľovaní technickej časti nejakých tých základných Airsoftiek, ale sú tu určite niektorí z vás, ktorí by už išli trošku že o krok ďalej. A celkovo za ten čas, ako není to už ako najmladšie video, sa ten Airsoft aj z technickej stránky trošku posunul, dá sa tam viacej blbnúť a presne toto si s Marekom dneska povieme a vysvetlíme. No a samozrejme si povieme, s čím ja teraz konkrétne hrávam. Dlho som taký update nespravil. Marek, vítaj, opäť a zas. Čauko, čaute chalani aj dámy. 4 roky sme robili takéto veľké video. To bolo úplne to prvé. Potom bol aj vzor sme robili, aj upgrade oných nových delt a teraz sme tunak s pokročilým videjkom. Doba pokračuje, my tiež vo videjkách budeme pokračovať, aspoň dúfam, že bude medzi nami. Tie roky bežia nejak, doba sa vyvíja, takže je potrebné, aby sa aj ten Airsoft prešli aj tie zbrane nejakými takými zmenami. Určite chalani, ktorí si kúpili prvé tie verzie, tie generácie, prišli na to, že aha, už zase niečo novšie, špekulovali, že čo teraz to, že či tú starú predať, či čo urobiť, upgradeovať a tak ďalej. To už nechám na každom, že či si chce tú svoju lásku nejak vykuchať a dať tam niečo nové, alebo si kúpi už rovno novú nejakú generáciu, ktorá prišla. Hlavne čo také podstatné, čo sa zmenilo v tom vnútri, v tej zbrani, tak je procesorová jednotka. Áno. Čo je podľa mňa úplne úžasná vec. Ja by som to možno aj tak povedal, čo som už niektorým mojim kamošom, že ja som bol plynár. Ja som tam mal nejakú určitú výhodu pri tých plynovkách, že keď ja som stlačil na plynovke spúšť, hneď vyletela rana. Áno. Pritom na elektrikách to bolo, vieš, takéto Áno, ten wind up. A veľakrát sa stávalo, že chlap nám takto prebehoval cez dvere a ty, kým si vystrelil, ty si aj zareagoval, ale tá zbraň kým ťa odtiahla, vieš. Potom prišli procesorové jednotky a už ja som zrazu prišiel na to, že tá moja... Tie plynovky nie sú až taká výhoda. Takže už vlastne tie elektriky to nejak dobiehajú, niektoré výhody, ktoré boli pri iných typoch. Teraz máme tým pádom novú verziu zbraní alebo novú generáciu, ktorú sme nazvali, že Eagle. Keby náhodou niekto veľmi laický, tak procesorová jednotka vám umožňuje mať rôzne fire módy, hej, čiže chce niekto double tapovať, hej, že aj keď stlačíš, aj keď pustíš, ti vystrelí zbraň, alebo bursty a všetko toto, tak to procesorovka zvládne. V týchto Eagle deltách máte už tam rovno vstavanú, nemusíte nič upgradeovať, je tam proste ready, môžete sa s ňou haloziť. Presne, niekedy to bolo tak, že procesorové jednotky sa dali kúpiť, ale ja keď som to tiež tak záňal, to stálo, dajme tomu orientačne 100 eur, hej, bolo 80, 100 eur a tak, ale treba ti to ešte do toho vmontovať. Čiže to je, keď si to nevieš sám, musíš to dať niekomu, kto sa do toho vyzná, aby ti ju neodpálil ešte skôr, ako to do toho vloží. A čo viem, tak aj chalani pýtajú za to také peniaze, že v podstate čo ťa stojí procesorová, tak ešte raz toľko zaplatíš za tú prácu. Áno. Čiže zrazu zo 100 eurovej zbrane máš ďalších 100, čiže máš 200 za to, aby si to vôbec kúpil a ďalšie, že zrazu 3 kg vyhodíš za to, že možno ti to pôjde. Alebo si môžeš kúpiť už to, čo už má v sebe všetko ready a nemusíš sa bať. Vieš si nastaviť binárnu spúšť, vieš si dokonca už na týchto Eagle nastaviť aj sniper mod. Čo znamená? Čo je sniper mod? Veľa ľudí sa na to pýtalo. V podstate ty stlačíš spúšť, padne a naháňa gulička typka. V podstate ono to ako keby imitovalo ten čas, ktorý normálne sniper musí natiahnuť, vieš, aby znovu mohol vystreliť. Okay. A táto procesorová jednotka vlastne ty vystrelíš a ona ti dáva v podstate ten čas na to, hej, že ťa nepustí ďalej a dá ti signál, môžeš znovu strieľať. Aha, okej. No, ono to je podľa mňa super pre takých, čo si chcú vyskladať tú zbraň na nejaký DMR štýl, hej. Rozumiem. Potom je tam AUK mod. Okay. Neviem, či vieš, ako funguje spúšť na štajroch, na AUK. Neviem vlastne práve. Ty, keď stláčaš viacej, tak máš buď semi, full auto, hej, čiže týmto štýlom. To tak funguje, čiže to je ďalšia taká vec, ktorá sa dá nastaviť. A čo je také najdôležitejšie, čo som spomínal, tie výhody, ktoré sú, tak je to prednatiahnutie tej pružiny preku. Tá zbraň už ako keby čaká na ten výstrel. Že nebudeš tam mať ten motorček, že sa až keď stlačí spúšť, bude roztačať. Presne, ale proste hneď pustí, hej. To je dobré, to je super, to je bomba. Toto je úplne skvelé pre hráčov, ktorí hrajú CQBčko. Tak ako sa aj elektronika vyvíja, všetko, vozidla, auta, facelifty idú, tak proste aj tie zbranie airsoftové sa nám nejak tak vyvíjajú. Som vedel, dobre si človek čaká, že OK, mám toto, tlačím, strieľam a za tým normálne počítač, čo ti všetko dá dokopy, môžeš si nastaviť všetko možné. Presne. Ja by to povedal v airsoft zbraní. Takto, sú procesorovky, ktoré sa dajú nastaviť aj cez mobil, hej? Ale to... Nice, bomba. No, áno, je, ale... update mám na zbraň, musím stiahnuť. Tá Delta nám priniesla proste takú nejakú ľudovú cenu pri fakt, že skvelej procesorovej jednotke, ktorá má všetko potrebné, aspoň ja som nikdy nemal potrebu, nie že potrebu, ale že niečo mi tam chýba. Táto Eagle sa programuje, poviem tak manuálne, dáš baterku a už ideš, hej, na stránke
Delta Armory, keď si to vygooglite, dáte Delta Armory Eagle Manual, tak tam nájdete. Môžeme ukázať pre takých, ktorí majú v tom trošku takže chaos, že predsa vedia vidia toto, čo ty vravíš, ten graf, ale predsa sa v tom nevyznajú. Aj profici potrebujú graf. Presne tak. Mám tu na semi a teraz stlačím, držím to spúšť. Približne by to malo nejakých 5 sekúnd. Tak, teraz stlačím. 3. Tak, 5, hej? A znovu. Okay. 1, 2. Keď si pozrú chalani ten graf, hej, čo si vravel ty, tam je 1, 2, 3, 4, majú pekne rozsekané položku, že čo chcú konkrétne nastavovať, čiže jedno pípnutie tam je kebyže chceme nastavovať na tom automatickom režime nejaké funkcie, 2 na semi, 3 potom je ten mod, aký chce, že je to ten trigger mod, to je v podstate citlivosť spúšte si vy nastaviť, ale ja ukážem tak v rýchlosti to prednatiahnutie, čiže sa dostaneme raz, koľko bolo? 3. To sa dostanem do druhého riadku a už tam nastavujem tie percenta, alebo ten level. A je to. Potvrdené. A bolo počuť to prvé vystrelenie, že to šlo tak od začiatku a už. Ready hneď. To programovanie je podľa mňa veľmi jednoduché. Môže to prvýkrát vyzerať chaoticky, ale dá sa to, ja som to tiež zvládol, takže pohode. Ale keď to nechcete googliť, je tu dokonca QR kód. Treba ešte povedať to, že predsa je to citlivá jemná elektronika, čiže treba dbať na to, aby to nebolo nejak ožarované, konkrétne telo tej zbrane, lebo tam vo vnútri v mechaboxe sa to nachádza silnými magnetmi a tak treba sa k tomu správať, ako keby si sa k mobilu, lebo predsa tiež na mobil nejdeš prikladať, magnet. Jasné, Vieš, ako by to skončilo? Je to malý počítač, nemôžeš tam blbnúť úplne so všetkým. Presne tak. A vlastne tá procesorová jednotka so sebou nesie už aj také iné prvky, ako boli predtým, napríklad tá spúšť je už tak trošku inak dizajnovaná, ktorá má v sebe malého červíka, ktorý sa dá impusákom doladiť ešte pekne, že vlastne pokiaľ, že vieš tam ozaj nastaviť ale elektronicky aj tú citlivosť spúšte, ale vieš ešte dokonca tým impusáčikom si doladiť tú spúšť. Tak pomaličky prechádzame k tým vonkajším prvkom, čo sa zmenili. Nový dizajn tej pažby, ja si myslím, že je riadne pekný, že totálne, že sexy, ale druhý koniec, keď sa ti vysunie, ten pekne vieš podobrať a vyťahnuť. No tak to je bomba. Čo som mal ešte tú GFCčku, tak to fakt, že keď som chcel si vybrať iba baterku, tak som si dal pauzu, že na 10 minút od hry, vieš, že to aké zábava vždy. Dokonca, že nemusíš tú pažbu dávať dole, to je len keby, že chceš robiť rozborku, ale keď chceš iba k baterke sa dostať, zatlač, vysunie sa ti tá peťka. Ježiš, tak toto je pekné, bomba. Však, super to je. Ježiš, tak toto do hry. A hlavne nič nestratíš, je tu klobík. Ježiš, toto je bomba. A okrem, teda už určite si aj chalani niektorí všimli, že okrem pažby je už aj zmenená tá pištolová rúčka. Stále ergonomická, tiež je akože tým dizajnom veľmi pekná, ale čo sa také najdôležitejšie zmenilo od tých starých typov, je, tak to poviem vlastne tá záslepka pištolovej rúčky. Na to mysleli, že jednoducho sa k tomu dostaneš, tuto máš, vyzerá to ako šrob, ale proste to je poistka. Takto sládneš to do boku a ide. No jasné, pozrite sa. Bomba. Vyskočilo. Predtým boli také z boku, ty to tiež máš, z boku zatlačíš a vyskočí ti to. Proste vznikalo trošku aj to, že keď si chcel aj ten prítlak motora si meniť a tak. To je tiež ďalšia z tých vecí, ktoré sa posunuli. Telo odstalo to, ktoré bolo. Faceliftové. Také faceliftové, presne. Táto verzia, že Eagle, čo je, tak stále ostala ako bolo predtým. Že Alfa, Bravo, Charlie, ale tie ceny, ja si stále myslím, že ostalo to tak nejak pri zemi, že to nešlo nejak do vyššie, že na to, že je tam táto procesorová jednotka. Začnem tou Charlie, tam je cena 155 €. No jasné. Čo je podľa mňa úplne super. S tým, že už máš tú procesorovku ready a je funkčná, nemusíš sa báť, že proste nepôjde, tak... To ja si myslím, že to je fantastická cena. To keby pred tými rokmi, čo som ja začínal, som mal takéto možnosti. Neváham. No ja to isté, chápeš, ja teraz som si spomínal na tú moju GFCčku, čo to bola taká moja prvá poriadna zbraň, okolo 300 € stála. To sa ani nechytá na toto. Je to už dávno, čo ja viem, 8 rokov dozadu, ale ten čas, jak sa posunul aj všetko a cena stále dokáže byť rozumná, tak to je bomba. 169 € stojí Bravo. Áno. To zase až taký veľký rozdiel nie je. Nie. A od 200 € bude Alfa. Alfa, jasné. To už sú kováky a všetko toto. Ale aj tak to sú také ceny. Nejsom nejaký extra náročný hráč, ale odkedy mám tie delty, ja som s inými ani nepotreboval hrať. Tak. Čiže ja som veľmi spokojný ako taký ten priemerný hráč, vieš. A hlavne ja som aj zastanca, že neviem, či to je ozaj, že je taká doba, ale zastanca toho, že netreba sa už naháňať za výkonom tej zbrane. Určite nie. Vieš, že teraz ja neviem 600 FPS, len aby som proste spravil niekomu
dieru. Áno. Ale na tú spoľahlivosť. Určite, 100%, lebo to je to zase tie priority v tom softe, že oni chcú všetci, že ťažkú kovovú a čo nech vyzerá čo najviac realisticky a nech to robí tlakové vlny, keď z toho vystrelíš, vieš, ale... Maska, čo nech trhá na chlapoch. Presne, ale bude ti to strieľať buď do kriva, alebo budeš mať so sebou 700-kilovú zbraň, s ktorou ťa bude baviť hrať tak 20 minút, lebo potom už nevládzeš, to je ďalšia vec, vieš, to je zase ako... Tam je tak veľa aspektov v tom softe, než len aby zbraň strieľala ďaleko a silne, že chápeš. Podľa mňa je aj zbytočné, aby ti strieľala ďaleko, keď ti strieľa, neviem, nepresne, krivo, hej. Jasné. A príde proste chalán so základnou nejakou zbraňou, ktorá mu strieľa pekne a proste ťa trafí, lebo potrebuje na to možno 1, 2, 3 výstrely maximálne ťa trafí a ty budeš zaháňať sa za tým výkonom ako somár. No to sme trošku teraz ale... Odbočili, ale je to tak. Ale ja som chcel vlastne povedať to, že tá spoľahlivosť, hej, tej zbrane je aj pre tých náročnejších, podľa mňa, hráčov. No, nie len, že pre tých začínajúcich, teda ma to nebude baviť, ale to vlastne v tej interakcii s tou cenou. Lebo fakt, že aké by si kúpim už len od niekoho z ruky nejakú rozgajdanú zbraň, ktorú musím ešte opravovať, dám do toho strašne veľa peňazí a ešte aby som sa dostal do tej procesorovej jednotky, tak aj tak to už preští. Sa ešte nebavíme o tých premených, že ešte tú procesorovku pokazíš a dohral si sa, hej? No. Že ako pozor. Aj vieš, niekto si povie, že Charlie, bravo, že OK, to sú také tie ono ide skôr o to, že máš to z toho plastu, je to ľahšie a hlavne teraz, ak sú populárne tie CQBčka, tak sa o tú zbraň nemusíš až toľko báť, chápeš? Presne tak. Že keď tam zoberieš drahú zbraň za 7 kg a rozbiješ si ju, pokrčíš si ten plech alebo tú zliatinu, v ktorej to máš, vieš, tak si sa dohral. Ten plast, to už není ako pred 10 rokmi, že ten plast proste zlomíš v ruke, vieš. Že bol taký krehký. Že bol krehký a tam sa šetrilo a to vôbec tak už není. Aj keď ja mám kovové zbranie. Ja tiež mám, jasné, ale ty mám na také tie jednak väčšie hry. A proste do full auta na vonok, vieš, ale do toho CQBčka radšej poviem s ľahšou zbraňou, kde proste tak. Fakt ako takto si 3 hodiny, 4 a niekomu by to možno bolo aj ťažké, že no jasné, určite. Ešte keď si dáš na to doplnky, keď ako by sme sem hodili tak pre ukážku kolimátor. No ten vzor, čo sme robili. No tak to je. Kámo, tak to normálne nejde, že hrať airsoft, to ideš cvičiť. Ale keď ho nosíš na káričke, tak to... No jasné, to je ja v košiku. Normálne, to ja hodím to do nákupného košiku a tak. A potom vlastne kontakt a vyťahnuť. No jasné. Ja som si tak videl presne. Áno. Stávalo sa na starých deltách, ako nebudeme sa tu hrať, že to bola perfektná značka vždycky. Keď boli tie prvé verzie, tak išiel si CQBčko na semi, čo vždycky sa musí, tak sa to zaseklo. To je to, čo som vravil na začiatku, že tam vznikal ten problém, ktorý sa hneď odstránil, lebo fakt, že tá delta evidentne počúva tých hráčov, že ju to zaujíma a proste prišiel nejaký problém, hneď sa to odstránilo, dali sa tam CNCčkové. Tak. Čiže hoši, keď máte nejaký feedback, budete si tieto zbrane kupovať, nebojte sa ho povedať, dobre? Lebo tá značka s tým feedbackom robí. Aby toto zaznelo. 25 gule, hej. Ale že ti odstrelím, ale... 1.4 joule, hej, pri tých 25. V tých starších verziách bola tam balení batéria, aj s takou základnou nabíjačkou. V týchto nových tam je aj zmena toho konektoru. Tým si už potrebuješ prikúpiť batériu. Hej, to už tak upozorňujem, že už to tam nie je v balení. Lipovku, napríklad ako túto, čo sme dávali 11 jednotku. Tým lipovkám ale treba už aj nabíjačku, ktorá je originálna nabíjanie lipo batériek, aby chalani to nepchali na nejaké tie čínske šitné nabíjačky a potom zhorí celý tak zbraň aj byt aj doma. Čiže keby náhodou ste niekto špekulant a chcete to tak nabíjať, tak si nechajte pri tom tak sáčok múky, aby ste to mohli zasypať, keby dojde k najhoršiemu. Si ako na to prišiel? Mi Maťo poradil. Ešte mi nehorela baterka, aby som potreboval, ale neviem, či polohrubá, hrubá, alebo neviem, to ti nepovedal. To hej? už mi nepovedal. Napríklad tiež k tomu. Smart chargerík. Tam tak si pekne nastavíš, aké ty baterky máš, koľko má článkov, všetko a necháš to tam. Áno. A nemusíš sa báť. To je to, čo vravím, že na tú lipovku treba nabíjačku na lipo. Nezabudnite si tam ale pichnúť obidve časti, to už hádam nemusím vysvetľovať, lebo... Nejak to takto vyzerá. Môže sa stať najhoršie, keď to neurobíš. Presne tak. A už potom podľa tých indikátorov už pozrieš si manuál a vieš si presne pozrieť, je vybitá, je nabitá. Ale ak spravia chalani to, čo si ty upozornil, že nech nenechávajú tú baterku tej zbráni týždeň, to už je extrém. Ale po každej akcii to najlepšie vyťahnuť, že proste zničia tým podvybitím. Tí, ktorí používajú lipovky dlhodobo vedia, o čom vravím, tak už bohužiaľ už to nezachráni takáto nabíjačka. Rozumiem. Proste musí byť tá batéria zdravá. Takže hoši a hošky, ak vás náhodou očarila táto ponuka neskutočná týchto zbraní s tými procesorovkami, tak ako pri minulom videjku s Marekom máme tu pre vás zľavu. Máme tu dole v linku pekne krásne zoznam vecí, na ktoré sa bude stiahovať zľava 20%.
a ten kódik, ktorý použijete pri nakupovaní je Duklok 2024. Všetko malým, všetko krásne spolu a máte 20% na to, čo je dole v linku. Takže poďte si to užiť. Tak, a to 20%? Není málo. Není málo, presne. Není málo. Takže pekne krásne dáte si zľavu a ešte si môžete k týmto zbraniam dokúpiť aj tú baterku a nabíjačku a vlastne to máte celé velice cost friendly, by som povedal. Myslím si, že povedané bolo všetko, čo bolo treba a my pokračujeme s videom. Tak. Myslím si, že definíciu pokročilého airsoftu máme každý inú. Niektorí z vás si povedia, že to musíš mať litre v ganách a litre v gíre, ináč ten pokročilý airsoft tam není. Čo niekto tak môže brať, ale z môjho uhla pohľadu je pokročilý airsoft niečo, že si povie, že OK, tá moja základná gana už je pre mňa málo. Ten gear, čo mám, teda tepláky, mikina a okuliare, čo boli v krabici s ganou, už nie sú úplne ideálne. Chcel by som ísť trošku viacej do toho. A to je pre mňa už pokročilý airsoft. To, čo myslíte niektorí z vás, že dáš do toho litre a litre, to už je taký podľa mňa airsoft endgame, kedy už naozaj si vyplatinoval, čo môžeš a už iba hľadáš, čo iné vyskúšaš. Ale tá vec, kedy chceš z teplákov a mikiny prejsť do niečoho normálnejšieho a takého možno taktickejšieho, je tá najťažšia časť v airsofte sa do toho nejakým spôsobom dokopať, kde začať. Z môjho uhla pohľadu vôbec není hanba ísť po nejakých lacných veciach a potom už iba skúšať ich nejakým spôsobom upraviť k sebe, ako som urobil ja. Veľakrát som za to dostal tlaky, ale napríklad takéto rybárske vestičky. Takáto vestička, čo je akože má nejakým spôsobom mimikovať nejaký taktický gear, je fajn, ale není to komfortné pre všetky možné druhy hier, čo môžeš hrať. Hej, toto je naozaj vesta napríklad, ktorá má všetko. Máš tu na 20 púzdier na veľké zásobníky, máš tu na broky, nejaké tie púzdvička, máš tu na veľký jeden sačel, druhý sačel, malý sačel na malé zásobníky, máš tu naozaj fakt, že extrémne, že všetko toho veľa a ešte máš veľa miesta na to, aby si tam niečo popridával plus opasok a tak ďalej. Niečo ako takáto vesta je fajn, kedy zisťuješ, čo ty potrebuješ na tom fielde. S touto vestou som hral strašne veľakrát a veľakrát ste mi to v komentároch dali vyžerať, že prečo stále hrám s rybacinou. Ale podľa mňa tieto basic veci sú strašne dôležité, aby si zistil, čo tebe chýba. A to som ja napríklad zistil na tomto mojom basic popruhu, koľko presne zásobníkov budem potrebovať na nejakú takú menšiu hru a vôbec mi nebráni nič si popripínať nejaké ďalšie na opasok, keď chcem. A strašne som podcenil, ako skvelá vec je odhadzovák. To som pridal nedávno a to hrávam airsoft docela dlho. Ďalej aj ochranné prvky. Veľakrát som skúšal, či už je to veľká maska, helma a tak ďalej a nakoniec som zistil, že najlepšia varianta je klasická maska a okuliare a čapica. Ja reálne nemám rád helmy, sú pre mňa moc bulky a keď idem na viacdňovú hru, tak stále som v tomto. A keď je viac zima, šiltovku vymením za čapicu. Jediné, kedy som bral helmu, že fakt som ju chcel brať, je, že sme museli, lebo sme mali v rámci nejakého dress code byť vojaci, ktorí majú mať helmu, tak vtedy jasné. Ale na také basic hry idem strašne lightweight. Mám rád, keď hrám rýchlo tú hru, takže preto. A toto je dôležité zistiť si počas toho, ako si v tej svojej teplákovej ére, aký štýl ty preferuješ hrania. Si viacej sneaky, tak možno venovať sa trošku viac tej kamufláži a gíru, ktorý ťa proste schová, alebo si taký, že chceš všade behať, takže si viacej prispôsobíš lightweight ten celý gír. Preto neviem každému povedať konkrétnu odpoveď na to, na čo upgradeovať. Preto je dôležité skúšať. A preto je dobré, že existujú takéto basicy, pri ktorých môžeš poskúšať, čo tebe vyhovuje a nevyhovuje. Ale dve veci, čo určite nepodceňovať za mňa, je rukavice a okuliare. Toto není najlepší príklad, toto sú zrovna okuliare, ktoré mám skôr také, že keď nehrám, lebo tie, čo som mal, tie moje veľké, tak praskli a musím si kúpiť nové, takže aj na to pozor. Pretože dneska, ak už sú tie gany vyšpekulované, vyšperkované a vyhrotené do neskutočných extrémov, obzvlášť na veľkých hrách outdoorových, otázka jednej guličky, kedy si slepý. A sieťkované okuliare stále sa neodporúčajú, stále není vyriešené to, že sa trhajú, takže pozor na tieto veci. No a poďme teraz k tomu, čo ja konkrétne používam na svoje airsoft hry všade možne. Najprv, čo sa týka môjho chest rigu, alebo skôr pupok rigu, je veľmi zjednodušený a lightweight. Priestor na 4 zásobníky klasické veľké, pretože už nechodím moc točakmi, zistil som, že naozaj robí veľkú výhodu, keď robíte čo najmenej zvuku, hlavne proti ľuďom, čo majú obrovský gear s helmou a nepočujú za seba. To je najlepší pocit, keď niekoho snikneš dozad. Takže som sa snažil eliminovať zvuk toho, ako ten gear proste, aký ten gear robí. Aj teraz to mám utiahnuté, ale keď to utiahnem, počkaj, nič. Ale s tými, keby som mal teraz točaky, tak už to chrásti. Vpredu priestor, reflexná vesta, keď dostanem hit, odchádzam na spawn, výborné. Vpredu krásne 2 miesta na zásobník do Glocku, keď hrávam s Glockom. A teraz momentálne tam mám broky. A podľa toho, čo zrovna potrebujem, čiže v prípade napríklad, keď natáčam, tak tu mám baterky do kamerky, teraz tu mám zase broky, tak si sem hodím, čo potrebujem. Mám tu ešte aj antifog spray na okuliare, lebo však to je najčastejší problém, hlavne v teple, kedy sa zahmlievajú okuliare. No a to je počas hry nejako celé, čo ja na tom chest rigu potrebujem, okrem teda samozrejme ešte odhadzováku. Najlepšia vec, čo môžeš mať. A teraz sa nebavíme iba čisto o zásobníkoch, ale naozaj tá baterka, čo už je vybitá, radšej ju dám sem ako sem, nech sa nepomýlim, že ich budem vymieňať a dám tam vybitú.
Airsoftku. Čo sa týka rukavíc, používam teraz Delta Armory rukavice, používal som donedávna Mechanixy, ktoré sa vraj používajú aj na ostré zbrane, ale tieto Delty sú skvelé v tom, že majú napríklad pogumovanú výstuž na hánky a klby, hej? Aj na článkoch prstov majú takto krásne, pekne výstuž. A hlavne keď hrávate s handgunami, s pištolkami, veľakrát sa vám stane, že vás niekto nastrieľa do hánok alebo do prstov. Skvelá vec, neviem odporúčiť dostatočne moc. Lebo áno, ono je pekný flex, že máš rukavice, čo sú aj na ostré zbrane, ale hráme Airsoft. Klasická maska, sieťovaná. Nikdy ma nesklamala, mám tu aj niekoľko hitov zblízka a je tam už iba prach od nich, nikdy sa nejako nepokrčil. Možno tu mám jednu malú podliatinu, no jasné, to je vidieť, ale to je všetko. No a klasická šiltovečka, to asi není nič nejako zaujímavé. No ale poďme k tomu podstatnému. Čo sú moje daily guny, s ktorými najčastejšie hrávam? A sú po novom 3. Prvá moja fun gun, s ktorou hrávam hlavne CQBčka, pretože, kamo, milujem ten pocit toho, že nemusíš nič nabíjať a o nič sa nejak extra starať a ide to. Táto Cima shotguna je skvelá v tom, že bere normálne tieto broky, čo sme mohli už vidieť. A do každého z týchto brokov sa zmestí 30 guličiek. Táto zbraň strieľa po troch, 10 krát pumpnúť a iba vymeníte za ďalšiu a preto ich mám u seba asi, ja neviem, 7 ich mám vždycky u seba. Čiže na CQBčkách, kamoško, toto je strašná sranda táto gana. Milujem ju, fakt. Moja momentálne asi najobľúbenejšia, alebo taká najčastejšie s ňou hrávam, pretože najčastejšie hrávam práve CQBčka, teda fighty na blízko, close quarters battle. Je táto Delta Armory Bravo Silent Opsa, ktorá má tú procesorovku, o ktorej sme sa doteraz bavili a mám na nej takto bateročku, hej, do chodbičky pekne. Mám na nej Guerrilla Optics Red Dot a ináč nič nejak extra fancy tam nebolo pozmenené, iba tá procesorovka tu je lepšia. A na CQB ideálna zbraň. Je v rámci limitu do 400 fps, práve na tieto blízke hry, kde sú väčšinou limity. A kamaráde je lahučka, lebo však z polovici je síce plastová, ale ten tvrdený ABS plast, nie je to žiadna proste lacná Čína. A tým, jak je lahučka, vieš tým hrať kľudne celý deň. Milujem túto zbraň, naozaj, ako ak je zbraň, s ktorou hrávam strašne rád, je to táto. Tá Cima to je fun zbraň, ale je napríklad strašne dlhá do malých chodieb. Toto je maličké, vieš, to takneš, rýchly reloadíček. A ideme dál. No ale keď ideme na väčšie hry, hlavne outdoorové hry, tak si berem práve túto. Toto je moje vymazlené baby Delta Armory Alpha Silent Opsa, ktorá má takisto, ako sme sa bavili, upgradeovanú procesorovku. Mám tu dvojkový scope, čo vyzerá ako ACOG, ktorý má aj Iron Sighty hore, keď náhodou sa mi vybije tunak môj Canted Red Dot, ale hovorím, mám tam Canted Red Dot, čiže takto na diaľku, takto na blízko a je to strašne dobré. Je to strašne dobré. Milujem túto zbraň. Na dlhšie vzdialenosti fakt, že skvelá vec. A ináč nepoužívam nič nejak extra fancy. Hovorím, som taký skôr casual, možno malinko nad casual hráč Airsoftu. Nebojím sa hrať proste rýchlo, baví ma strašne hrať rýchlo a neviem na tieto guny dopustiť, lebo to proste kúpiš a out of box hráš. Nič nejak extra som na tom nikdy nepotreboval opravovať. Čiže mid a long range táto gana, mid a CQB je táto gana a sranda na close quarter je tam tá Cima brokovnica. Teraz isto niekto v komentároch napíše, čo ten vzor 58? Kamo, cool zbraň, super zbraň. Ťažká jak dement, dlhá jak dement. Na CQBčka není šanca si s tým zahrať dobre. A sorry, ale vidíš tie bazuky, čo neexistujú? No, tak preto. No a moja stála klasika, s ktorou hrávam už fakt, že 8 rokov, je môj WE Glock 19, ktorému jediné, čo sa menilo, je gumička. Ináč tento ide out of box stále. Mám k nemu 3 zásobníky, preto som si vybral tento chestrik, lebo má akurát ďalšie 2 sloty na ďalšie zásobníky do pištole. Čiže úplne ideálka, jedna zbraní, 2 tunák, odhadzovák, bum, plesk, bác, hrám ďalej. Výborný gear. Tak ale potím sa v tom jak kár, je to možné? Tunák, keď som vypol klimu, je tak 45, možno to bude ono. A toto je inak nejako celé. Čo sa týka nahrávacích vecí, tak používam GoPro 9 a DJI Osmo Action 4, kde je jedna geniálna vec. A to, že k Action 4 dostanete toto púzdro k tomu setu, kde máte viac vecí, ktorý keď pichnete do USB-C na nabíjačku, tak vám nabíja 3 baterky naraz. Teraz mi to aj indikuje, že tuším sú full nabité. Táto je full nabitá, táto by ešte chcela trošku nabiť. A naozaj toto si ja plesknem proste sem a hoci kedy počas hry vyberem, vymením, vybitá baterka do odhadzováku. Hoši moji, akože na natáčanie Airsoft veci, tá DJI 4 je insanita. Napríklad ten Airsoft Payday naposledy, čo bol, tak to je natočené na tú Osmo 4 a keď máte flickering na svetlách, hej, čo majú väčšinou buď staré nejaké neonky a tie staré svetlá hlavne so starými žiarovkami, tak tá frekvencia na tých kamerách je taká, že to strašne bliká a tá kamera s tým bojuje sama. Nemusíte nič riešiť v postprodukcii, keď si to nastavíte. Ale snajpera som dlho nehral. Keď ste chceli snajper videjko, dajte odber. Vidíme sa pri ďalšom, zatiaľ sa majte a čaute.